Priatelia muškári, vítajte v prvom inštruktážnom videu, ktoré je zamerané na celkovú prezentáciu nového webu športového odboru LRU Mucha. Táto webovská stránka, iniciatíva jej vytvorenia vlastne vznikla ešte v minulom roku a cieľom tejto iniciatívy bolo postaviť webovskú stránku športového odboru Mucha na novej, modernejšej platforme a postupne v budúcnosti ho budovať, zakomponovať do nej novšie a novšie funkcionality, aby sa mnohé činnosti, čo sa týka spracovávania, prihlasovacieho procesu, odhlasovania, spracovávania výsledkov, prípravy vyhodnocovacieho programu, aby sa mnohé tieto činnosti v budúcnosti dokázali realizovať oveľa jednoduchšie, bezproblémovejšie a hlavne efektívnejšie. Tak pevne verím, že sa vám táto nová stránka bude páčiť, ale predovšetkým pevne verím, že nám všetkým uľahčí, tak povediac, taký ten bežný pretekársky život a stransparentní zároveň aj mnohé procesy, predovšetkým proces prihlasovania sa na preteky. Doposiaľ ste boli zvyknutí, že keď ste sa chceli dostať na webovskú stránku LRU Mucha, zadali ste do vyhľadávača lrumucha.sk a na tejto doméne sa vám zobrazovala stránka. Táto doména je naďalej platná a stará stránka ešte pár týždňov, možno mesiacov na nej bude dostupná, avšak táto stránka sa už aktualizovať od tohto momentu nebude. Nie je na to dôvod, nakoľko dnešným dňom sa uvádza do platnosti táto nová stránka a tá bude už hlavná informačná platforma pre celú komunitu športových muškárov na Slovensku. Je dôležité, aby ste si všetci zapamätali alebo niekde uložili novú webovú adresu relevantnú pre LRU Mucha a to je lrumucha.szzsr.sk. Čiže ako máte možnosť vidieť, tí z vás, ktorí trošku poznajú webové technológie, vidíte, že tá stránka bola včlenená pod hlavnú doménu Slovenského zväzu športového rybolovu, čo v zásade aj dáva zmysel, nakoľko športový odbor LRU Mucha je integrálnou súčasťou Slovenského zväzu športového rybolovu, čiže tento krok bol len logickým vyústením. Rovnako, ako máte možnosť vidieť, alebo budete mať možnosť o chvíľu vidieť, celkový taký ten dizajn tej stránky je veľmi podobný, respektíve skoro identický s hlavnou webovskou stránkou Slovenského zväzu športového rybolovu, čím je aj tá spolunáležitosť takýmto spôsobom aj po tej grafickej stránke jednoducho podčiarknutá. Nachádzame sa na hlavnej stránke tejto novej stránky LRU Mucha a postupne si prejdeme vlastne všetky základné sekcie s krátkym vysvetlením, aby ste sa vedeli rýchlo zorientovať, kde aké informácie dokážete nájsť. Táto stránka bola poňatá pri tvorbe dizajnu a vôbec návrhu celej tej štruktúry. Vychádzala vlastne z predpokladu, že neideme stavať web, ktorý by mal robiť nejaký nábor, ktorý by mal robiť nejaké promo, ktorý by mal robiť nejakú prezentáciu, kto sme, čo robíme, ale tento web má primárne slúžiť na komunikáciu s existujúcou komunitou športových muškárov. Čiže jedná sa o komunitný web a nie web, ktorého primárnou snahou je zviditeľňovať, oboznamovať verejnosť s činnosťou, s náborom alebo s udalosťami, ktoré sa u nás dejú.
Tak, v prvej sekcii sa nachádza blok noviniek, kde sú vlastne z celej množiny existujúcich noviniek, ktoré na tejto webovskej stránke sú, vybraté len najčerstvejšie, alebo teda posledné 4, ktoré boli zverejnené. Sú chronologicky zoradené, to znamená, z ľavej strany sa vždy nachádzajú tie, ktoré sú najnovšie. Jednoduchým kliknutím na túto položku sa vám zobrazí telo samotnej správy ako takej. Ďalšia sekcia sú informácie k pretekom, respektíve udalostiam, ktoré sa v najbližšej dobe budú konať. Zámerne hovorím pretekom a udalostiam, nakoľko môžu to byť aj udalosti, ktoré nie sú nevyhnutne preteky. Konkrétne máte možnosť vidieť 4 preteky, respektíve 3 preteky, Slovenský pohár jazero muškarení, Kazimírsky pstruh, MSR jazero juniory a aj sústredenie repre, ktoré nie sú kategórie pretekov, ale kategória nejakej udalosti, ktorá je pod športovým odborom SZŠR organizovaná. Čiže v tejto časti vidíte najbližšie 4 udalosti, ktoré sú v zmysle kalendára, tak povediac, pred nami. Ďalšou sekciou je sekcia kalendár pretekov. Možno ste boli v minulosti zvyknutí, že kalendár pretekov bola excelovská tabuľka, ktorá obsahovala zoznam všetkých možných pretekov krížom cez všetky kategórie a skupiny. Tento pohľad je naozaj pohľad takého toho skutočného kvázi kalendára, ktorý má tú podobu kalendára ako takého, v ktorom viete listovať, posúvať sa medzi mesiacmi a v projekcii pracovného týždňa od pondelka do piatku máte možnosť vidieť, kde a kedy sú organizované nejaké podujatie pod športovým odborom LRU Mucha. Ako náhle by ste chceli sa k tým daným pretekom alebo k tej danej udalosti niečo dozvedieť, jednoduchým kliknutím na tú ktorú položku sa vám objavia detailnejšie informácie k tej udalosti alebo k tým pretekom ako takým. Zatiaľ tam ešte nie sú uvedené žiadne informácie, žiadne detailné informácie, ale postupom času jednoducho tam tie dáta budú pribúdať. Zatiaľ sú tam len rámcové informácie tých pretekov, ktoré boli v kalendári na januárovom zasadnutí rozšírenej sekcie odsúhlasené. Dobre, ďalšia sekcia sú súťažné pravidlá. Tu máte možnosť vidieť 3 hlavné riadiace dokumenty, ktorými sa počas pretekov riadime. Sú to súťažné pravidlá, všeobecné súťažné pravidlá a vykonávací predpis. Každý jeden z tých dokumentov je v svojej poslednej platnej verzii. Myslím, že s výnimkou súťažných pravidiel, lebo tie ešte ku dnešnému dátumu minimálne neboli zverejnené. Čiže toto je verzia z roku 2024, ale tá sa bude v dohľadnej dobe, predpokladám, ešte aktualizovať. Každopádne stránka aktuálne poskytuje poslednú platnú verziu súťažných pravidiel, podľa ktorej sa má postupovať k danému okamihu. No a v poslednej časti sú logá sponzorov, ktorí podporujú športový odbor LRU Mucha. Tak, to je v krátkosti a v rýchlosti hlavná stránka, ktorej cieľom je prakticky na jedno kliknutie vám poskytnúť čo najrýchlejšiu orientáciu, čo najrýchlejšiu dostupnosť k informáciám, ktoré sú, tak povedať, tie najrelevantnejšie a najaktuálnejšie. Tak, keď by ste chceli náhodou si prelistovať v nejakých starších novinkách alebo oznamoch, ktoré boli historicky zverejňované, tak kliknutím na prvú položku riadkového menu, kliknutím na novinky, sa vám zobrazí zoznam všetkých doteraz zadaných noviniek alebo oznámení, ktoré sekcia, respektíve administrátor do systému na túto stránku jednoducho zavesí.
Samozrejme, postupom času tu budú jednotlivé oznámy pribúdať, čiže tu bude naozaj zoznam takýchto kariet, na ktoré jednoduchým kliknutím si môžete tú správu pozrieť, čiže konkrétne tu juniorský termínový kalendár pre 2025 a v prípade, tu je nejaký ilustračný obrázok a tu je samotný dokument, ktorý, keď kliknete na prečítať, tak sa vám to zobrazí. Samotný dokument, ktorý je vo formáte PDF, vždy vám systém píše, o aký dokument vám kvázi poskytuje, ktorý si idete otvárať. Čiže kliknutím nazad sa vrátim do zoznamu všetkých noviniek. Novinky sú organizované takým spôsobom, že môžu byť aktuálne v dvoch rôznych kategóriách. Buď sú to všeobecné oznámy odboru, to znamená týkajúce sa nejakých všeobecných pokynov zo strany odboru, alebo sú to informácie alebo novinky, ktoré sa týkajú technicky, teda pretekov a vtedy sú, tak povedať, zverejňované v kategórii pretek. Čiže jednoduchým preklikávaním medzi týmito dvoma kategóriami sa si viete možno v prípade, že ich tu bude samozrejme tých noviniek ďaleko viac, rýchlejšie sa viete možno dopracovať k staršiemu oznámeniu, ktoré možno práve hľadať. Ďalšou položkou riadkového menu je položka odbor. Tu sú akumulované všetky informácie, ktoré sa týkajú športového odboru, to znamená členovia aktuálne po starom sekcie, po novom už členovia odboru, predseda a členovia odboru ako takého, kde každý z nich tu má uvedené svoju e-mailovú adresu a svoj telefonický kontakt. Jednoduchým kliknutím na e-mailovú adresu sa vám zobrazí podľa vášho aktuálneho mailového programu, ktorý používate, mailového klienta, sa vám otvorí jednoducho nové okno a v tom už máte vloženú jeho e-mailovú adresu, čiže môžete priamo písať vlastne dotyčnému človeku mail. Rovnako v prípade, že chcete dotyčnému človeku telefonovať, tak je potrebné, aby ste si na svojom mobilnom telefóne, pokiaľ ho nemáte samozrejme uloženého, tak si môžete otvoriť túto časť a jednoduchým kliknutím na túto ikonku, respektíve na to mobilné číslo, priamo vytáčate a voláte vlastne dotyčného člena odboru. Tak, tu sú členovia odboru. Ďalší blok, respektíve ďalšia sekcia sú zápisnice, to znamená produkcia, tak povediac, odboru, zápisnice z rozšírených zasadnutí a jednoduchým výberom roku. Tu máte možnosť si vybrať staré archívne zápisnice z roku 22, 23, 24 a aj najnovšia z roku 25, ktorá bola teraz v januári. A kliknutím na prečítať sa vám samotný súbor otvorí. Čiže povedzme, pozriem si 2023, kliknutím na súbor sa mi zobrazí, áno, ako máte možnosť vidieť, zápisnice z roku 2023. Tak, jednoduchým zavretím sa dostaneme naspäť. Rovnako sú to aktuálne súpisky, ktoré sú aj historicky archívne uvedené. Dá sa ísť do histórie až do 2022. Keď si kliknete na 2025, k dnešnému dátumu je pre tento rok zatiaľ vydaný len dokument nasadenia družstiev. Súpisky ani juniorské ešte k dispozícii nie sú. Predpokladám, že v dohľadnej dobe budú zverejnené a tým pádom budú zaradené na webovskú stránku prostredníctvom nejakého oficiálneho oznamu zo strany odboru. Ďalšia časť sú pravidlá a predpisy. V zásade toto je presne to isté, ako je aj na hlavnej stránke, s tým rozdielom, že na tej hlavnej stránke sú len tie posledné aktuálne, ale tu máte možnosť si prezerať aj nejaké historické verzie týchto dokumentov v rozsahu rokov 22 až 25. No a v poslednej časti sú formuláre na stiahnutie, ktoré
sa týkajú trebárs činnosti garanta, prípadne žiadosti o prestup, hosťovanie, registráciu, novoregistráciu. Máte možnosť si tu stiahnuť ovládací program na program Fly Fishing a vyhodnocovací a rovnako aj samotný ten program, ktorý je vo formáte zipu k dispozícii na stiahnutie. Prípadne prihlášky do súťaže a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to sú také tie štandardné formuláre, ktoré z času na čas jednoducho človek potrebuje, tak má to všetko tu, tak povediac, pod jednou strechou. Dobre, to bola časť odbor. Časť preteky narýchlo preskočím rovno na rebríčky. V časti rebríčky je rovnako úložisko aktuálne platných, to znamená 2024 rebríček slovenských muškárov, seniorov, juniorov, kvalifikácia, to znamená reprezentácia, plus rebríček slovenských muškárov jazero. S tým, že keď si prekliknete na rok 2025, samozrejme dáta nie sú k dispozícii, lebo ešte nie sú, tak povediac, pripravené, nie sú ešte inicializované, ale ak by ste chceli si pozrieť minulý rok, alebo predminulý, alebo rok 2022, tak máte možnosť si tieto informácie tu vždy dohľadať. No a poslednou položkou riadkového menu je klasický kontakt, kde je kontakt na sekretariát SZŠR a rovnako aj kontakt na Slovenský rybársky zväz aj s telefonickými a e-mailovými kontaktmi. Plus presne rovnako ako bolo aj v časti odbor, opätovne tu máte de facto podobnú sekciu alebo identickú sekciu, pomocou ktorej viete, alebo prostredníctvom ktorej viete sa skontaktovať s jednotlivými členmi športového odboru. Posledná časť tohto kontaktného bloku je venovaná možnosti posielať nejaké chybové hlásenia alebo popisy nejakých chybových stavov alebo akýchkoľvek nezrovnalostí priamo na technického administrátora webu. To znamená, v tej záležitosti nie je žiaduce a ani zmysluplné kontaktovať sekciu ako takú. Je potrebné sa obrátiť na technického administrátora, ktorý vie urobiť následne, vie analyzovať ten daný problém a následne vie vám odpovedať, prípadne urobiť nejakú korekciu v súvislosti s prihlasovaním, registráciou, databázou ako takou alebo platnosťou nejakých dát a podobne. Tu je dôležité rozumieť, že formulár sa vyplňa v závislosti od toho, či dotyčný človek je prihlásený alebo dotyčný človek prihlásený nie je. Pokiaľ dotyčný človek prihlásený na webovskej stránke je, tak mu prakticky odpadajú tieto prvé dve položky, nakoľko sú zbytočné. Systém vie, kto je prihlásený, vie, aká je jeho e-mailová adresa, čiže nie je potrebné, aby tieto informácie vyplňal. Toto je prípad, keď, ako máte možnosť vidieť, prihlásený nie som, čiže vtedy je potrebné, aby som sa kompletne identifikoval. To znamená, zadal svoje meno, priezvisko, zadal svoju e-mailovú adresu, popísal problém a odoslal. Pozor, v tomto prípade ten kontaktný formulár, respektíve jeho obsah, bude administrátorovi preposlaný až po verifikácii platnosti e-mailu, ktorý dotyčný človek sem vloží. Tento systém je zámerne nastavený tak, aby túto verifikáciu vykonával a zamedzoval tam spamovaniu stránky, respektíve odosielaniu rôznej nevyžiadanej komunikácie alebo nevyžiadaných formulárov. Tak, a teraz prejdeme k tej najdôležitejšej asi časti nového webu a to je časť venovaná pretekom. Po kliknutí na položku preteky vidíte, že máte možnosť si celkový pohľad na preteky, ktorý je členený takým spôsobom, že začínajú postupové a majstrovské súťaže, potom sú pohárové súťaže, potom sú medzinárodné preteky a v prípade, že sa nejaké nebodované
súťaže v danom ročníku nachádzajú, tak ešte za týmito medzinárodnými budú aj nebodované súťaže uvedené. V tomto istom poradí tá štruktúra je identická aj pre seniorov, aj pre juniorov. Pomocou tohto prepínača sa dokážete prepínať medzi jednou a druhou kategóriou. Čiže keď kliknem si na juniorov, tak rovnako tu vidím postupové majstrovstvá pohárové. Tí tu majú navyše ešte aj sústredenia, aj kempy, ktoré sú tie udalosti. Nie sú to preteky, ale sú to skôr udalosti, ktoré sa pre nich organizujú a rovnako aj ich medzinárodné preteky. Čiže sme v kategórii hlavnej, to znamená seniorskej, respektíve v kategórii dospelých. A ten pohľad na jednotlivé preteky je robený opätovne takouto kartičkovým pohľadom. To znamená, každému jednému preteku, každým jedným pretekom odpovedá takáto nejaká jedna kartička, ktorá v sebe obsahuje dátum, keď sa tie preteky konajú, o aký druh pretekov sa jedná. V prípade, že ide o preteky postupové a majstrovské, tak tam tie prebiehajú v gestii Slovenského zväzu športového rybolovu. To znamená, tam je vždy logo na tej kartičke, aj logo tých pretekov uvedené, logo Slovenského zväzu športového rybolovu. Jednoduchým kliknutím na túto kartičku, respektíve na tlačítko viac, skočíte priamo na stránku, ktorá v sebe obsahuje podrobnejšie informácie k danému vybranému preteku. To znamená, ako som spomínal, logo, dátum, kategória, o aký druh pretekov sa jedná, či sú to postupové alebo sú to pohárové, názov revíru, na ktorom sa tieto preteky konajú, spolu s uvedením typu, či sa jedná o jazerný pretek alebo sa jedná o riečny pretek. Ďalej je tu informácia o organizačné zložky, ktorá zabezpečuje vlastné preteky ako také. Organizačne plus je tu uvedený garant a prípadne rozhodca, pokiaľ už je stanovený. V tejto časti tu hore tu budú uvedené propozície, prípadne výsledky. V tejto časti dole budú top 3 pretekári a v tomto bloku bude výsledková fotografia s 3 najúspešnejšími. Prípadne, ak to bude zmysluplné a bude k dispozícii daných viac fotografií z daných pretekov, tak je možné v tejto spodnej časti, teraz to je zneviditeľnené, ale dá sa to nastaviť správcom obsahu tak, aby tam zverejnil galériu fotografií k daným pretekom. Tak, to by sme mali postupové preteky a majstrovské preteky. Prejdeme si kategóriu pohárových pretekov. Pohárové preteky, v zásade ten popis je, povedal by som, že identický. Názov pretekov, nejaká základná hlavička s detailami jednotlivých pretekov, ale čo tu navyše vlastne v prípade pohárových pretekov figuruje, tak to je prihlasovanie. Prihlasovanie samozrejme pre postupové a pre majstrovské preteky je irelevantný proces, nakoľko to sú preteky, na ktoré sa treba nejakým spôsobom kvalifikovať alebo nominovať. No. V prípade pohárových na tie sa prihlasuje v súčasnosti v tomto ročníku 2 spôsobmi. Po starom, to znamená priamo zaslatím e-mailu organizátorovi, alebo elektronicky, to znamená spôsobom, ktorý bude zabezpečovať priamo táto webovská stránka. O tom, ktorý spôsob pre daný pohárový pretek bude platný, rozhoduje organizátor a v tomto ročníku má možnosť si vybrať, či prihlasovanie na jeho pretek prebehne po starom, to znamená e-mailom, alebo prihlasovanie prebehne prostredníctvom tejto novej stránky. Ak sa nová stránka osvedčí, prihlasovanie bude prebiehať technicky správne a bez akýchkoľvek závad, tak v prípade, že to bude odsúhlasené na rozšírenom zasadnutí športového odboru v januári 2026,
tak od 2026 sa budú už všetky preteky, všetky pohárové preteky realizovať prostredníctvom tejto stránky. To znamená, prihlasovanie bude prebiehať unisono, elektronicky cez tento web. Čiže opakujem, rok 2025 ešte funguje v podvojnom režime. Po starom zaslatím e-mailu, respektíve prihlasovanie už cez web. O tom, ktorý spôsob sa bude na tých pretekoch používať, rozhoduje v tomto roku ešte organizátor. Tak, čiže po kliknutí tu v tejto časti, v tomto bloku venovanom prihlasovaniu máte možnosť vidieť, že je tu zverejnená informácia, kedy sa prihlasovanie na tento pretek bude spúšťať. Od ktorého okamihu bude vlastne elektronicky ten proces aktivovaný. Vtedy, v tom momente, pribudne k tomuto tlačidlu ešte jedno tlačidlo, ktoré umožní prihlasovanie sa. Toto tlačidlo, ktoré aktuálne vidíte, slúži na poskytnutie zoznamu aktuálne prihlásených pretekárov. Čiže ako náhle by som klikol na to tlačidlo, tak v súčasnosti mi konkrétne pre prípad slovenského poháru v jazernom muškarení ukazuje 3 prihlásených ľudí. Ako je možné, že títo ľudia na tomto zozname už figurujú? No možné je to tak, že každý organizátor má možnosť, tak povediať, z divokej karty, to znamená preddefinovať si zoznam, menný zoznam pretekárov, ktorý uprednostňuje v prihlasovaní z dôvodu, že sa nejakým spôsobom títo ľudia buď spolupodielajú na organizácii, čiže sú v kategórii spoluorganizátor, alebo sú to trebárs takí pretekári, ktorým sa chce zavďačiť, nakoľko sponzorovali alebo pomáhali zháňať nejaké ceny prípadne na tento pretek. Respektíve tu má zmysel automaticky zadať aj garanta týchto pretekov, pokiaľ je samozrejme aj súťažiaci, čo je vo väčšinou prípade, pretože ten by sa samozrejme v tom systéme mal nakoniec objaviť. Čiže v tomto prípade organizátor sa rozhodol uprednostniť 2 konkrétnych pretekárov, plus tretí je tam preduvedený ako garant. Ako rozpoznám tých, ktorí organizátor takýmto spôsobom predurčil? Tak rozpoznám ich tak, že poprvé ich dátum alebo čas prihlásenia je ešte ďaleko pred okamihom, kedy sa spustilo prihlasovanie. Ďalej, oni budú určite v tom zozname na tých prvých pozíciách, nakoľko ich časové pečiatky prihlásenia sú vlastne v tom celom zozname budú najnižšie. A tretí identifikátor je ten, že v tejto časti sa zobrazuje nejaká poznámka, ktorá slúži na vysvetlenie. To znamená, tu sa spravidla uvádza, či je to spoluorganizátor, alebo je to sponzor, alebo je to garant. V zásade takéto 3 typy informácií sa tu budú vyskytovať. Týmto vieme vždy vopred a transparentne identifikovať preddefinovaných alebo predprihlásených pretekárov.